Ahojte, vítejte pri Govi silvestrovskom videu. Ráno sme s Honzikom boli na veľkom nákupe v Kauflande, čo znamená, že máme veľa vegánskych dobrôd, ktoré plánujeme dneska trošku nekresťanský obžerstvo zjesť. Chcela by som vám v tomto videu ukázať, ako vyzerá náš silvestrovský deň a hlavne na konci vám povedať o mojich silvestrovských novoročných predsavzatiach. Takže dúfam, že sa na túto konečnú časť budete tešiť tak veľmi ako ja. Každopádne teraz, ako som vám v minulých videách hovorila, mám tu skvelého hostia a je ňou moja najlepšia kamarátka Veronika. Ahoj. Ahojte. Beba je tu už v obležaní od Alfieho a Vivi, že Vivinka. Ona je tu skrytá, nevidím. A ideme teraz Bebe ukázať jej malé prekvapenie. Ja mám prekvapenie. Beba má prekvapenie. Ale aj Marina má prekvapenie. Všetci máme prekvapenie. Tak ideme. Aha, Vivinko v pelíšku. Ano, úplne ako tak ešte. Tak Beba, otvoriš tento šuplík? Welcome, Beba. To je reálne super. To je úplne geniálne. Je to vidočaté? Pre tých, čo si nevšimli, tak je to jazvečík na uško. To je reálne smiešné. To je úplne super. A to ste si ako koľko veľa dali? Akože, že s tým sa môžem zakryť, hej? Že sme pripravení na teba, aby toto si dneska dáme. Dúfala som, že to máš. Môžeme teraz odmaliť, počkaj. Marinka, opäť. Paríš. Na to sú kľúči od bytu. Počkaj, ale to je tiež prekvapenie ešte pre Marinky. Ježiško. Ďakujem. Také krásne. Počkaj. Čokoládka. Nenápadne reklama CTM v pozadí Honziková kapela. Páči sa. Super si. Neodmietnem. Tak to, krásne. Vegánska čokoládička pre nás. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Dáme aj Honzikovi. Ja. Mám takýto pekný dáreček. A čo to bude? Ale naozaj je to iba taká drobnosť, že by som to mohla páčiť. Dostala som mrkvičkovský penál. A počkaj, čo je vo vnútri? Jo, no tak to sa mi páči. No, čo vrne? Ňam. Je to známy, ale tako dúfam, že budú dobré. Ďakujem. Beba ide prvýkrát ochutnať tempeh. Máme tu takýto udený tempeh. A úplne úprimne, lebo existujú dva typy ľudí, čo som teraz Bebe vravila, a tí, čo majú radi tempeh a nemajú radi tempeh. Takže Beba, ktorá budeš ty? Trochu mám obavy, neviem. Ja neboj sa toho. No. Akože vyzerá to dobre, ale no. Nie celá naraz. Celá naraz? Nie celá naraz. Mne to chutí, mne to niečo pripomína. Salám. Poď. Neviem, ale akože chutí mi to. Dobre to je. Dobrý ten vek. Beba je naša. Jej. Takže ja si spodala, že jednoho dňa natočím tým pre jeho. Práve robíme skvelé občerstvenie. A pizzu. Robíme vegan pizzu. A toto je cheese. Myslím, že je to cheese. Či jak sa to volá tá značka? Vegan cheese. Jom. A Feva je hrozne šikovná. A Honzik je hrozne šikovný. Ňominka. Vyzerá úžasne. Že? Dobrú chuť. Ďakujem. A to je lepšie, ako vyzerá.
My už jsme v novom roku a já vám chcem zaželať všetko dobré, hlavně veľa šťastia, nech ste spokojní, nech máte kopu skvelých nových zážitkov v tomto roku 2017. A chcela by som vám povedať o svojich novoročných predsavzatiach. Sice to znie tak klišé trošku, ale tento rok som sa rozhodla, že naozaj do toho idem. Kúpila som si dostala som tento fitness denník, ktorý ste už mohli vidieť v mojom videu z Vianoc. Zapísala som si tam svoje predsavzatia, svoje sny alebo priania. Sú tam také 4 najhlavnejšie, o ktorých vám chcem povedať. A prvé je jedno, ktoré sa týka aj vás. Je to taká moja fitness výzva, alebo niečo ako hubnete z Govy, alebo športujúci vegan, ešte neviem, ako to nazvem. Každopádne chcem robiť takú motivačnú sériu, aby ste aj vy so mnou mohli treba trochu si zacvičiť, trochu získať motiváciu k tomu niečo urobiť pre svoje zdravie, pre svoje telo a pre svoju spokojnosť. A teda mojím prvým predsavzatím je klasicky, ako každá žena, asi proste schudnúť. Pretože za posledné mesiace, ako som prešla k novej práci, som trochu zlenivela, prestala sa viacej pohybovať a začala jesť aj v neskorých nočných hodinách. A o tomto som vám chcela povedať, to ešte zatiaľ o mne neviete, možno bolo načrtnuté. A v minulosti som vyzerala trochu úplne inak, o 20 kg úplne inak, smerom hore. A zase by som sa chcela vrátiť k tomu, aby som bola aj ja sama za sebou spokojná. A tým by som chcela začať práve túto Govinovú sériu, s ktorým názvom ešte musíte pomôcť, pretože si nie som istá, ako to pomenujem, aby sa to aj vám páčilo. Takže určite mi dajte vedieť, že či o takúto sériu stojíte, či chcete ísť do toho so mnou. A ak áno, tak budem veľmi rada. Tak toto je moje prvé predsavzatie. Druhé predsavzatie sa týka rodiny a osobných vzťahov. Ja to tu čítam. A píšem tam, že si chcem pravidelne volať s rodinou a písať s kamarátmi alebo kamarátkami zo strednej školy. To je také tiež príjemné predsavzatie, tak dúfam, že mi to vyjde. Ďalšie predsavzatie sa týka zase vás. A to preto, že ste úplne úžasní a že ste super. Píšem, že chcem rozvinúť svoj blog, teda náš blog, Govy blog a YouTube a týždenne vydávať aspoň 3 videá. Takže držte mi palce, dúfam, že sa to bude dariť a konečne budem mať na vás trošku viacej času. Už prvý krok k tomu je, že si chcem kúpiť nový notebook, na ktorom budem môcť strihať videá, pretože na mojom to nie ide a vždycky striham na Honzíkovom, čo nie vždycky ide. Takže prvý krok a hádam čoskoro 3 videá týždenne. A štvrté predsavzatie je také ďalšie moje osobné a píšem tu, že si chcem prečítať celú Atkinsonovú, to je veľká tlustá bichle psychológie a s tým spojené je dostať sa na Karlovku na školu. Takže s týmto mi musíte držať palce a ja si musím držať motiváciu a hlavne odhodlanie každý deň sa učiť. Takže toto sú moje 4 predsavzatia na tento rok 2017 a určite chcem vedieť, aké predsavzatia ste si dali vy.
Takže píšte mi ich, kam len chcete, buď semka do komentárov, ak sa hambíte, alebo teda stydíte pred ostatnými, tak mi napíšte na Facebook do správ, na Instagram, rada si to prezdriem a podporím vás v tom. Takže týmto asi ukončujem naše video, dúfam, že sa vám páčil náš Silvester a budem sa na vás hrozne moc tešiť pri ďalších videách. Určite mi komentárom dajte vedieť, či sa vám séria páči a aký názov tejto série by sa vám páčil. Takže komentujte a nezabudnite taktiež na like, ak sa vám toto video páčilo, za čo budem veľmi rada. Tak, majte sa krásne, všetko dobré do nového roku, ste super. Čauky!